moje meno Dada a vítajte pri mojom ďalšom videu. A dnes dlho som nenatáčala. No, pokračujeme. Dnes budem natáčať moje druhé video a bude to 5 vecí, čo sa bojím. Takže ja som si to tu napísala. Takže prvá vec sú duchovia. No nie, ja sa bojím zlých duchov. Nie, že by som mala zlé svedomie, ale bojím sa hneď, keď uvidím nejaký tieň alebo voľačo také, hneď sa ako naplaším. Nie, že by som teraz mala zlé svedomie a tak. Takže ja mám také divné veci a druhá vec sú slimáci. Nebojím sa, že by ma zabili, ale vždy, keď idem niekde tak v lete do prírody, tak sa vždy pozerám pod nohy, či tam je nejaký slimák, lebo jednoducho sa mi to hnusí. Nie, že by som sa bála alebo hnusí, takže to nie je až také. Potom ďalšia taká divná vec sú nočné motýle. Raz mi jeden pristal na hlave večer a takže nie, odvtedy sa bojím, ja som sa bála už dlhšie, lebo mi to bolo také ako hnusné. A potom štvrtá vec sú choroby. Bojím sa chorôb, takých vážnych chorôb. A teraz piatá vec je, keď som bola malá, čo som sa bála. Takže normálnych a denných motýlov viem, je to divné. Bola som divná a aj múch som sa bála. Na to si nepamätám, ale že vraj som sa bála múch. Ja som sa bála takých hmyzov. Tak to je vlastne všetko a keď chcete, napíšte mi do komentárov, že čo sa vy bojíte a že či sa pochybujem, že či sa bojíte takých vecí ako ja. Tak ahoj!